Ale toto je veľmi zvláštne povolanie, teda povolanie, s ktorým sa stretávame my všetci. A veľmi kontaktne, pretože... A ty si to vedel hneď, hej? Komparzista. Majka Ivanová je komparzista. Ja odpadnem. Ty vole. Takto blízko ste boli, takto blízko. Majka Ivanová je skutočne, okrem teda toho, že je študentka, chodí do komparzu, za čo je samozrejme platená. To je jej brigáda Ergo Práca, ktorou sa živí. My tu máme takým zvykom, Majka, totiž to, že mnohí naši hostia vždy niečo predvádzajú z práce. A komparz, ako vieme, má tri, volajme to, levely, hej? Stupne, také tie pracovné. Majka, ja vás teda poprosím, skúste tu. A teraz, pozor, predvedieme budúcim komparzistom, čo musia vedieť. Majka, level číslo 1, základný. Dobre. Veľmi vás to nebavilo. Dobre, vyskúšajme si to. Za to je málo peňazí. Dobre, pretože Majka tam má kolegov. Konečne mám normálnu výšku pri vás. Druhý level je už teda taký pokročilejší. To nezvládne hoci kto. Nech sa páči. Áno. Áno. Ale že nám to nenapadlo. Výborne. Majka, vy môžete byť inštruktorka toho. A tretí level, pozor, je len pre tých, ktorí môžu konečne prísť aj do inkognita. To znamená pre tých najlepších. A ten je... A popri tom, samozrejme, je ešte, ale to už je na taký rýchlo kurz, je, ale vyskúšame si to, lebo vy ste veľmi schopné, komparzistky, je popri tom aj búchanie nohami, hej? Teda takto. Takže, Majka, aj vás to naučím. Ja viem, že takto to ide ťažko, ale sadite si u nás na chvíľku. Takže pozor, level číslo 4, učte sa! Vlado, ale teraz na rovinu. Určite niekto neprišiel, vy ste zaujímavý, poď, budeš komparzista. Je to povolanie, ktorým sa ľudia živia a toto je prototyp krásnej komparzistky. Ďakujem. No teda dostali ste nás poriadne. Ďakujem.